HK36 Skalica. Najskôr poprosím o vyjadrenie primátora mesta Skalica Ľudovita Baráta, potom dostane slovo čestný prezident Mestského hokejového klubu mládeže Skalica, pán Žigmund Palfi, a potom bude priestor pre vaše otázky. Takže nech sa páči, pán primátor. Ďakujem. Ja by som si vás tu všetkých dovolil privítať na dnešnom tlačovom vyjadrení. Vítam medzi nami aj poslancov, ktorí svojou prítomnosťou vyjadrujú podporu tomu všetkému, čo sa tu včera predvčerom odohralo. Vážené dámy a páni, dovolte mi, aby som uviedol niekoľko základných informácií. V prvom rade nerád riešim veci cez médiá, ale bohužiaľ tá situácia je taká, aká je. Nemám inú možnosť. Ja by som v stručnosti v pár bodoch sa pokúsil zhrnúť môj pohľad na celú vec, respektíve pohľad mesta Skalica na celú záležitosť. Bol som obvinený z toho, že nie sú sponzori ochotní sponzorovať HK36 SRO Skalica. Ja len pre vašu informáciu uvediem skutočnosť, že podľa neznámych informácií 31.7.2015 z účtovnej záverky HK36 SRO Skalica jasne vyplýva, že táto spoločnosť má záväzky vo výške takmer 3 milióny eur. Podľa môjho názoru je to legitímna odpoveď na to, prečo niektoré podnikateľské subjekty nemajú záujem ďalej podporovať tento klub. Na druhú stranu je to aj z časti odpoveď na to, prečo mesto Skalica nemá záujem vstúpiť do stávajúceho klubu. Ja pri prevzaní funkcie primátora mesta 11.12.2014 som mal ako jedno z prvých rokovanie s vedením HK36 Skalica. Bolo jasne z mojej strany deklarované, a za tým si dodnes stojím, že páni, zabudnite na to, čo bolo. Teraz to bude fungovať troška ináč. Je to možno dané aj tým, že ak generálny manažer vyhlási, že za bývalého vedenia tohto mesta primátor mesta zohnal, respektíve útvar primátora, čo dodnes neviem presne, čo ja, to nevadí, zohnal 60 až 70% finančných prostriedkov potrebných na fungovanie klubu. Je potrebné sa spýtať, či to robil z pozície primátora, alebo z pozície viceprezidenta hokejového klubu v tej dobe, respektíve brata súčasného prezidenta. Podľa môjho názoru a výsledkov, ktoré mám k dispozícii, to bolo to druhé. Pretože legitímne mesto Skalica v roku 2009 poskytlo 100 000 eur dotáciu HK36 ako ocenenie získania druhého miesta v extralíge a strieborných medailí. V minulom roku to financovanie máte komplet na internete. Poskytlo MHKM 85 500 za odstúpenie licencie, zakúpenie výstroje, zariadenia. A 13.7. rokovalo mimoriadne mestské zastupiteľstvo, kedy na základe uznesenia mestského zastupiteľstva bola poskytnutá účelová, nejak bezúčelová, ako je uvádzané chybne a mylne generálnym manažerom, účelová dotácia na záchranu extraligy v Skalici. Ja si myslím, že zo strany vedenia mesta poslaneckého zboru je to jasný signál, že nám nie je jedno, čo so skalickým hokejom bude. Je zarážajúce, že vyjadrenia generálneho manažera odznievajú v takej polohe, akej odznievajú. Niekoľkokrát som rokoval z pozície primátora mesta so zástupcami podnikateľských subjektov v našom regióne. Žiaľ, to vyjadrenie z ich strany je také nedávne. Ja si nemyslím, že je to špecifikum len Skalice. Je to otázka odraz športu na Slovensku vôbec. Je potrebné si uvedomiť, že mesto Skalica kryje prevádzku športových zariadení v meste. Letný futbalový štadión prevádzka zhruba 150 000 eur. Zimný hokejový štadión prevádzka 350 000 eur. Po jednotlivých kluboch, ktoré tam fungujú, chceme len to, aby si na svoju činnosť získali finančné prostriedky sami. V rámci podpory hlavne mládeže mesto vynakladá nemalé finančné prostriedky na to, aby sa mládež mohla rozvíjať v našom meste. Je mi skutočne smutno, že od 13.7., keď sme poskytli 47 000 eur dotácie,
nebola ani zmienka o tom, že klub má existenčné problémy až do pondelka tohto týždňa, kedy vlastne situácia vyústila do toho, že som bol obvinený z toho, že som niečo slúbil a nedodržal. Dámy páni, ak niekto príde na rokovanie mestského zastupiteľstva, kde som tento bod mimo programu zaradil, aby bola možnosť vystúpiť aj poslancov, aj predstaviteľov klubu, ak niekto príde s tým, že to v tej doby požiadavky nekonkretizoval. A tu 27. januára povie, ak nedostaneme 350 000 eur, áno, počujete dobre, 350 000 eur, do týždňa hokej v Skalici skončí. Ja si osobne myslím, že podľa môjho názoru tu momentálne vedeniu klubu nejde o serióznu snahu zachrániť Extraligu v Skalici. Ide tu o to, aby zodpovednosť za súčasný stav HK36 padol na niečo úplne inú hlavu. Ďakujem za pozornosť. V tejto časti môjho úvodu je to asi ten začiatok všetko. Ja by som teraz, ak dovolíte, odovzdal slovo čestnému prezidentovi MHKM, pánu Žigundovi Palfinu. Dobrý deň. Na začiatku sezóny roku 2015-2016 prišlo mesto s tým, že chcú rozdeliť mládež od Ačka. Ja a Peter Oreho sme nad tým sedeli a povedali sme si, že je to vynikajúca vec. Aj sa to udialo. A sme, ako čestný prezident, som veľmi rád, že sa to vôbec udialo. Neviem, ktoré mesto toto má takto fungujúcu mládež. Lebo keby sme to neurobili, tak by sme sedeli tu a riešili by sme aj mládež, páni a dámy. V takejto situácii bola aj mládež. Našťastie je to iba Ačko. Som veľmi rád, že môžem skonštatovať, že mládež funguje na jedničku, kde je čo vylepšovať. Máme vynikajúcich trénerov, ktorí postupujú správnym smerom. A som veľmi rád, že sme nezapracovali do toho aj toto Ačko, čo sa tu teraz rozprávame a kde sme vôbec, kde sa nachádzame v momentálnej situácii. Ja dúfam, že sa to nejako vyrieši, že sa tu zachráni to Ačko, lebo je to postupnosť, náväznosť z juniorky do Ačka to musí byť. Bol by som veľmi rád, aby sa tu nikto neurážal, či to je z HK36 alebo z mesta. Tu sa hraje hokej už 20 rokov, alebo hovorím na vysokej úrovni. Není nám to tu jedno, všetci, čo tu sedíme. Bola by to veľká škoda, keby to Ačko zaniklo. Ale v takejto situácii sa nedá pokračovať, keď niekto príde na mesto vypýtať v januári 350 000 eur, keď máme 2 mesiace do konca sezóny. Čo ja z môjho hlavou som vypočítal, keď niekto má 30-40 000 mesačne výplaty, tak mi to stále vychádza 80 000. Tak asi tu je možno zámer nejaký, to už nevieme. Ale som veľmi rád, že som prezidentom tohoto klubu MHKM a budem naďalej pokračovať, keď budem mesto podporovať naďalej túto mládež. Veľmi by som bol rád, aby sa to nejak vyriešilo, ale ak hovorím, tá náväznosť juniorka Ačko musí byť. To je asi tak z mojej strany všetko, keď máte nejaké otázky. Ďakujem čestnému prezidentovi, pánovi Žigundovi Palfinu. Ja, pokiaľ budete mať, dámy páni, ešte záujem, tak tu mám aj vyjadrenie poslaneckého zboru, časti poslaneckého zboru, to je vám k dispozícii. Neviem, či teda chcete, aby to zástupca poslaneckého zboru prečítal, alebo vám stačí len písomné vyjadrenie. Pokiaľ vám stačí písomné vyjadrenie, dámy páni, poprosím moderátorku, aby sme prešli otázkam a odpovediam, tak budeme vedieť. Nech sa páči, ďakujem páni, nech sa páči, dámy a páni, teraz je tu priestor pre naše otázky. Nech sa páči, počkajte si prosím ale na mikrofón, áno, pokiaľ má niekto nejakú otázku. Ja vám mám teda, nech sa páči. Ja by som sa spýtal pána primátora, keď vidí východisko z tejto situácie, čo by sa dalo? Pozrite sa, tá odpoveď je pomerne komplikovaná z jedného dôvodu. Ak je skutočne pravdou, že 1.2. klub nenastúpi na pokračovanie v súťaži, tak to východisko nevidím. Na druhú stranu je potrebné si uvedomiť, že nie je to výsledok
3 dní, 4 dní od toho rokovania. Podľa môjho názoru je to záležitosť, ktorá, keď som povedal, že klub má záväzky vo výške takmer 3 milióny eur, to nie je otázka jedného roku. To len momentálne niekomu vyhovuje, aby to takto vyzeralo a takto skončilo. Ja za seba môžem povedať, že som bol strojcom tej myšlienky mládeže. Pre mňa je úplne jasné, že tá mládež bez vzoru, bez perspektívy v dospeláckom hokeji pokračovať nemá až tak veľký význam. Ale je momentálne podľa môjho názoru predčasné predbiehať tú situáciu, čo bude, keď bude. V tej debate v stredu na zastupiteľstve padla aj myšlienka, ktorú prezentoval generálny manažer, že sme sa vo februári roku 2015 bavili o tom, že majú istý návrh riešenia, nový klub bez záväzkov, bez to a tak ďalej, či tam vidí priestor. To bol jediný môj prístup, ktorý som pri tej debate dal, že v takom prípade vidím aj možnosť otázku participácie mesta. Ale nie je to otázka na mňa, je to otázka na zastupiteľstvo, ktoré je rozhodujúcim orgánom v takomto prípade. Každopádne uvidíme, ako tá situácia v priebehu pár dní dopadne. Rozhodne mám záujem na tom, aby sa tu hokej na mužskej úrovni hral aj naďalej. Ale na druhú stranu, vážené dámy, páni, si myslím skutočne, že v tých finančných objemoch, aká je predstava vedenia HK36, toto mesto nemá možnosť to v tejto výške financovať. Pri tých financiách, ktoré som spomínal. Ďakujem, nech sa páči ďalšia otázka. Hneď vám dáme mikrofón, nech sa páči. Ja vás len sa chcem opýtať, pán primátor, či na tom zastupiteľstve naozaj padla čiastka 350 000, alebo ste ju povedali, že... Môžem dokladovať záznamu z mestského zastupiteľstva. Pán generálny manažer odpovedal jednému pánovi poslancovi na to, aká je požiadavka, lebo v tých listoch nikde nie je konkretizované, o čo vlastne a konkrétne ide. Hej, to sú len také, by som povedal, vyjadrenia, jak som ja niečo nesplnil, čo si oni myslia. Na základe kvázi môjho prístupu si oni postavia rozpočet a bývalé vedenie zohnalo 60-70%. Hej. To znamená, že bola konkrétna otázka, lebo v zásade, keď sme sa pýtali, aká je situácia ekonomická v klube, neviem, toto neviem, to neviem, tam neviem. Keď sme sa pýtali, kto koľko co sponzorov dal, nemyslím si, že by bolo vhodné tuto na tomto fóre odpovedať a podobne. Takže suma 350 000 eur legitímne zaznela z úst generálneho manažera. Máme tu radu poslancov, ktorí boli toho svedkom, a nech sa páči, pýtajte sa ich, či je to pravda alebo nie. Ale záznam z toho zvukový je. Ďakujem, nech sa páči. Nikto nemá žiadnu otázku. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, pokiaľ už nie sú žiadne otázky. Ja sa ešte, pardon, ešte to spýtam, či pokiaľ je záujem o vyjadrenie, respektíve stanovisko časti poslaneckého zboru. Poprosím zástupcu primátora, nech sa páči. To je, prosím vás, aká časť? To je väčšina poslancov? Je. Je to väčšina. Pred mikrofóny môžete prosím. Ďakujeme. Dámy a páni, ak ste sa pýtali, aká je to, koľko je to poslancov, s výnimkou 2-3 poslancov, ktorí sa mi nepodarilo nakontaktovať, alebo sú mimo územia republiky, myslím, že jeden nesúhlasí, dva nesúhlasia, sú to takmer všetci zvyšní poslanci. Takže stanovisko poslancov Mestského zastupiteľstva Skalica k listu o situácii v HK36 Skalica. Predkladáme našu reakciu na list, ktorý bol poslancom doručený od generálneho manažera HK36 Skalica pána Tibora Martinčiča. Na zasadnutí Mestského zastupiteľstva 13.7.2015 sme schválili dotáciu pre HK36 za účelom udržania extraligovej licencie vo výške 47 000 eur. Takisto na ďalšom zasadnutí v roku 2015 bolo Mestské zastupiteľstvom schválené založenie mládežníckeho hokejového klubu MHKM-NO. Rovnako bolo schválené i finančné vyrovnanie z HK36 za použitú mládežnícku hokejovú výstroj a zariadenie šatní v cene 85 000 eur. Týmto krokom mesto Skalica vložilo do HK36 Skalica 132 000 eur a
a úplne odbremenil seniorský hokej od financií potrebných na chod mládežnického hokeja. MHKMO už skoro rok funguje ako nezisková organizácia pod mestom s transparentným finančným prehľadom a bezproblémovou platobnou disciplínou. Mesto Skalica zároveň financuje zo svojho rozpočtu kompletnú prevádzku zimného štadióna cca 350 000 ročne. Takisto pre HK36 postúpilo mesto príjem zostupného, prenajom reklamných ploch na ľade, mantinerov a celom zimnom štadióne. Máme za to, že ako poslanci mestského zastupiteľstva sme poslancami všetkých obyvateľov mesta bez rozdielu veku a financie, o ktorých rozhodujeme, sú verejnými financiami, čiže peniazmi všetkých našich občanov. V žiadnom prípade nie sme manažérmi súkromného hokejového klubu. Skalica je mestom mnohých športov, ktoré si rovnako zaslúžia našu úctu, ale i podporu. Musíme myslieť na všetkých športujúcich občanov, od hokeja cez lakross až po šachy, na mnohých športovcov, ktorí robia dobré meno tomuto mestu a nemajú v ňom adekvátne podmienky, postradajúce napríklad športovú halu. Musíme myslieť na všetky športujúce deti, mládež i mladé mamičky s deťmi dôchodcov. Zároveň chceme zdôrazniť, že si plne uvedomujeme a stotožňujeme sa s tým, čo hokej pre Skalicu v minulosti znamenal, čo stále znamená, vnímajúc jeho dlhú 80-ročnú tradíciu. Konštatujeme, že konanie generálneho manažera HK36 Skalica Tibora Martinčiča, ktorý na poslednom mestskom zastupiteľstve nedokázal predložiť a zagarantovať, ako efektívne budú využité finančné prostriedky a akú má HK36 víziu v ďalšom pokračovaní, je neprofesionálne. Konštatovanie, že HK36 potrebuje 350 000 eur a ak mesto do týždňa neposunie peniaze pre HK36, tak nedohrá klub baráž. Nie je konštruktívny dialog. Zvlášť keď od HK36 mesto nedostalo žiadnu žiadosť o poskytnutie dotácie a finančná situácia klubu, čo sa týka záväzkov HK36 Skalica SRO, je nejasná. Upozorňujeme tiež, že poskytnutie dotácie zo strany mesta nie je v kompetencii primátora mesta, ale mestského zastupiteľstva. Dolu podpísali, to bolo petičnou formou, poslanci sa nestotožňujeme s obsahom listu, ktorý nám zaslalo vedenie HK36 a chceme vyzdvihnúť skutočnosť, že poslanci mestského zastupiteľstva Skalica nikdy nesľubovali vedeniu HK36 dotáciu nad rámec rozpočtu mesta a v plnej miere súhlasíme s vyjadrením a vyhlásením primátora mesta pána Ludovíta Baráta. Ďakujem. Ďakujem. Pokiaľ máte nejakú otázku na pána Bagáča, primátora mesta Skalica. Nemáte žiadne otázky. Keby žiadne otázky, ďakujem vám, dámy a páni, za účasť na konferencii. Vám ešte pekný deň.